niekomu tam hore. Ďakujeme, Sima. Gratulujeme, samozrejme. Ja som rada. Počuť ma už? Ja som rada, že môžem niečo držať v ruke, lebo je to také... akože taký môj oporný bod, lebo ja väčšinou mám gitaru a teraz som trošku v strese, lebo som tam tak sedela a ja mám teraz aj spievať a celý čas som rozmýšľala nad tým, že ako to ja stihnem sa tak presunúť, kým bude ďakovná reč speváčky a teda kým je moja ďakovná reč, neviem. Ale vy ste to tak nejak vymysleli. Prepáčte, že sa koktám, som aj trošku smedná, keby ste mi dali aj napiť, by som bola rada. Teda stačí čistá voda. Ďakujem pekne. Ja neverím, že nemajú aj niečo iné so sebou. Určite majú, ale to asi až potom. Všimla som si, že to je tu také uvoľnené, takže môžem rozprávať, čo chcem. Ako sa to vezme? Počkajte, ja sa mnohé otočím. veci neplánuješ, tak to je... Dobre, no ja sa chcem poďakovať všetkým, ktorí mi poslali hlasy. Chcem sa poďakovať Pánu Bohu za ten dar skladania piesní, lebo ja si vždy tak hovorím, že bez Božieho požehnania marné naše namáhania. A fakt som teraz taká, sa tak trasiem, ale nie je to len z tej zložky, ale to fakt z toho, že som nevedela, ako to stihnem s tým mikrofónom. Kde mám mikrofón vlastne? To už neviem spiať do tohto. A tak naozaj ďakujem aj za tie hlasy, ale v prvom rade ďakujem tomu, že tí moji fanúšikovia stoja pri mne bez ohľadu na to, že či ja mám nejakú cenu alebo nemám, bez ohľadu na to, že kde som alebo čo mám na sebe a tak. Takže za to ďakujem fanúšikom a najviac si vážim zo všetkého, teda okrem aj tohto, keď za mnou niekto príde po koncerte, to bolo teda jediné, čo som si vzadu hovorila, že keby teda náhodou už tu stojím, čo by som chcela povedať. Už keď na mňa svietili tie svetla, už to bolo také trochu divné. Takže úplne najviac si zo všetko vážim, že keď tie moje pesničky niekomu robia radosť a niekomu pomáhajú, a to je naozaj to najviac pre mňa. A tak sa vidíme potom tam vzadu. Sima Martausová, neodchádzaj ďaleko. Svetomalačovský, bravúrne si to zvládol aj s tým výpadkom svetla. Ďakujeme veľmi pekne, ďakujeme naozaj. Sima, my sme si ťa veľmi neužili. Nedá sa to zopakovať ešte? V tej tme. Som sa koktala. Nie, nemyslím. S tým svetlom to bolo také, no naozaj nás to veľmi mrzí. Ale pozri, tu, kým toto sa dialo, zrazu sa tu objavil klavír. Však už to mi bolo divné, že ste tu klavír dávali a mňa ste nechali sedieť stále. No vidíš? To je tá televízia. Nemôžem sa vyzúť. No to už je na tebe. Sima, ja mám taký nápad. Nechcela by si zaspievať? No však ja viem, že idem spievať. Áno. Však preto sa chcem vyzúť, lebo som už čakám, že mi dáš mikrofón. Tak toto vieš a že si mala povedať niečo iné, to nevieš. Tak, drž sa scenára, prosím ťa. Žartujem, samozrejme. Sima, no a môžeš, vyber si, s kapelou, bez kapely, so svetlom, bez svetla, máme možnosti. Ja by som chcela s kapelou bez svetla. S kapelou bez svetla? Tak my to nejako vymyslíme. O to ti nebude prekážať pri spievaní, dúfam. To je tá soška. Dobre. A ešte by bol fajn mikrofón, aj ten máme pre teba samozrejme pripravený. Drahí priatelia, Sima Martausová. Upleť mi s kvetou korunu snou, obím ma, nech viem, že som ti to hodnou to, nech ma vyslyšíš. Nechaj sa uprosiť, veď ma máš rád, nenechaj klopať ma zas ďalší krát, viem len, že vyzeráš, že teraz spíš. Uprostred búrok a tmy daj vedieť, že stále si. Obleč ma do nového kroja, veď som žena hodná boja. Uprostred predstáv a snov dávaj len vedieť, že som nenahraditeľná.
Buď mojím svetlom, keď kráčam tmou, objím ma, nech viem, že som ti tou hodnou toho, nech ma nenecháš. Zabojuj o mňa, keď sa strácam, po tvojom boku neviem báť sa. Miluj ma dokopy, a predsa zvlášť. Uprostred búrok a tmy daj vedieť, že stále si. Obleč ma do nového kroja, veď som žena hodná boja. Uprostred predstáv a snov dávaj len vedieť, že som nenahraditeľná. Uprostred búrok a tmy daj vedieť, že stále si. Obleč ma do nového kroja, veď som žena hodná boja. Uprostred predstáv a snov dávaj len vedieť, že som nenahraditeľná. Ďakujem pekne, ďakujem.